Šampión kategórie 3. Vína ružové, suché. Cabernet Sauvignon Rosé, neskorý zber, ročník 2013 od Juraja Zápražného z Vinosadov. Na Slovensku je tých ružových vín veľmi veľa pekných, takže je tu veľmi veľká konkurencia. Tým pádom je to super, že to moje získalo toho šampióna medzi ružovými vínami. Je to Cabernet Sauvignon, je to neskorý zber. Z tohoto hrozna už robím od 2007 roku ružové vína. Vždy to má taký ten svoj štýl, arómy, je to taká prezretá jahoda a troška taký jogurtový nádych, ale je to veľmi ovocné. V chuti má to veľmi peknú šťavu, takisto čo je aj v tej arome, čo cítite ovocné tóny, tak sú aj v chuti, takže myslím, že je to naozaj veľmi pekné pitie. Ono aj tie ružové vína, niekedy sa hovorilo, že to je iba na letné pitie, ale mám zákazníkov veľmi veľa, že čo si to už pýtajú aj cez zimné mesiace, takže vedia sa k tomu vrátiť tí ľudia, aj tí zákazníci aj cez zimu a je to aj proste kvôli tomu, že naozaj tie vína sú veľmi pekné, ovocné a myslím, že harmonicky vyvážené.